Občas mám celkom zaujímavý deň a rád by som vás zobral so sebou. Preto sem tam vydám vlog. Jo, rok 2012 je späť, poďme na to. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes ráno ma čaká menšia zmena, je celkom fajn občas vypadnúť z horárne a dnes sa vydávam na malý výletík. Ešte predtým musím pripraviť prívesný vozík. Dnes sa bude totiž to hodiť. Je potrebné zabezpečiť kozy na celý deň. Hodil som im dosť veľa sena a vymenil som im vodu, aby ich nesušilo a aby nehladovali. No, nudiť sa asi dneska budú dosť. Otvoril som garážové dvere, nejakým spôsobom som vybral celý vozík a ešte som ho poriadne vyčistil. Pred príchodom kolegyne som ešte skontroloval všetko na vozíku. Ešpezetku a svetla a tak ďalej a tak ďalej. Keďže mi vedúca napísala, že tu bude o 9:00, vedel som, že 9:20 si môžem ešte sadnúť a možno vypiť druhú kávu, kým dorazí. Takže som sa proste vyčiloval a užíval som si nádherné slnečné počasie. Keď konečne dorazila, mohol som pripojiť prívesný vozík, skontrolovať, či je všetko v poriadku, či svetla svietia, či je poriadne pripevnený a aj s poistkou. Zbalil som kameru a mohli sme vyraziť na dlhú, veľmi dlhú cestu, ale ešte predtým sme sa vydali po nejakú minerálnu vlnu, ktorú mi jeden z divákov zanechal neďaleko horárne, za čo som mu veľmi vďačný. Naložili sme ju vo firme a vydali sme sa späť. Po ceste som sa ešte zastavil v obchode, pretože už začína byť vhodný čas na to kúpiť nejaké plantiky. A keďže som tento rok žiadne nepestoval sám, musel som si všetky potrebné kúpiť. Našťastie ich nebudem potrebovať až tak veľa a konkrétne v tejto predajni mali veľmi bohatý výber kvalitných plantikov. Takže som si nakúpil všetko potrebné. Ako napríklad paradajky, papriky, uhorky, cukiny a cibulu. Myslím si, že to bolo všetko. Mali to tam moc pekné, personál bol príjemný a pomohol mi. Následne sa stačilo vrátiť na horáreň, vyložiť všechnú minerálnu vlnu, ktoré je pomerne veľa, a vyložiť aj plantiky. Je to fasádna minerálna vlna, ale je dosť možné, že ju využijem trošku iným spôsobom. Uvidíme. Keď to všetko bolo hotové, mohli sme sa vydať späť na cestu. No a kamže to ideme? Cesty boli pomerne zvláštne. Bol síce štvrtok, ale bolo neuveriteľné, ako veľa aut bolo všade. Prešli sme asi okolo 3 dopravných nehôd a videl som aj veľa iných vecí, ku ktorým sa za chvíľku vrátime. Najlepšia časť dňa samozrejme bol obed. Keďže sme sa zastavili v reštaurácii, no a keď mám takúto príležitosť, väčšinou, nie vždy, ale väčšinou si zvolím, áno, počujete správne, smažák a hranulky, čo iné. Konkrétne tu som si dal oštiepok s hranulkami. Dávam minus 10 bodov percentuálnych z tohto jedla, inak bolo absolútne úžasné, ale malo to drobný kas a drobnú chybičku. Veľmi málokrát sa to stane, ale občas vám proste môže naskytnúť, že budete konzumovať tento výdatný a úžasný pokrm v reštaurácii a nedajú vám k tomu ani len kúsok šalátiku či zeleninky. A podľa mňa to tam patrí ako taká príloha. No, nevadí. Smažák je aj bez toho, skrátka gurmánsky zážitok. S plnými bruchami sme boli späť na ceste. No, a kdeže to vlastne ideme? Ideme veľmi ďaleko. Pár hodín na cestách až skoro do Poľska. A prečo? Pre capa. No, nebudem sa sťažovať. Ja mám takéto cesty celkom rád. Vidíte kus nádhernej krajiny a Slovensko je naozaj výnimočne nádherná krajina v rukách absolútnych Nie, srandujem. Je to krásna krajina a vždy, keď mám možnosť, veľmi rád sa cez ňu preveziem a pozriem sa na ňu. Napriek tomu, že v nížinách sú už aj odkvitnuté stromy, vo vyšších nadmorských výškach je ešte stále sneh.
Čo ma príjemne prekvapilo, na každom rohu v každej dedine či meste boli nejakí pracovníci, či už makali na cestách, alebo na rôznych iných veciach. Veď čo iné je dôkazom toho, že žijete v rozvojovej krajine? Tak schválne ľudia. Kto si dovolí tipnúť a správne uhádne, čo je toto za vrch? Naozaj to nie je ťažké. Už len pohľad na tento krivý vrch vám môže naznačiť, čo to je. Aj napriek tomu, že sa mi tento pohľad naskytáva a naskytával pomerne často, vždy som absolútne uchvátený týmto majestátom. Tak malá krajina s tak nádhernými pohoriami. Najmenšími veľhorami v Európe. Je to vtipné a nádherné. Prechádzať touto lokalitou, no... Ani by ste si netipli, že toto je naozaj Slovensko. Nádherné, obrovské, majestátne budovy, luxus a moderné veci všade, kde sa pozriete. A do toho ten nádherný výhľad. Je to skrátka skvost. Po chvíľke som mohol tento nádherný majestát obdivovať už len v spätnom zrkadle, avšak cesta pokračovala. Okrem nádhernej prírody som taktiež obdivoval našu architektúru, len sa na to pozrite. Kus histórie, ktorý je udržiavaný, čo môže byť krajšie. A popri tom, ako tu obdivujem túto krásnu architektúru, tak asi za 20 sekúnd vletíme do zákazu vjazdu a o pár dní príde pokuta. Ja. Z týchto záberov vám je jasné, že sme už poriadne ďaleko. Ejo. Tabule začínali byť pomaly po poľsky a poľské mestá boli stále bližšie a bližšie, no to už sme našťastie boli v cieli. Boli sme navštíviť jedného skvelého chovateľa, ktorý má nádherné stádo kozičiek a jarnú znášku mladých. Vedúca si bola kúpiť jedného capka do stáda, naozaj krásny a veľký fešák. Tak ako všetky kozy z tohto stáda. Pán sa o ne príkladne stará a je to naozaj vidieť. Sú to naozaj ukážkové zvieratka. Keď bol biznis dojednaný, prehodili sme pár slov a so slušnosťou sme sa rozlúčili, pretože nás čakala ešte veľmi, veľmi dlhá cesta. No a jedna vec, ktorú o mne neviete. Stačí mi jeden pohľad na zviera a presne viem, ako sa volá. Konkrétne tento capko vyzerá ako Žigo. Žigo. Žigmund. Žigo. Jasný Žigo, kúknem a vidím. Žigo. Asi sa volá inak. Na, Žigo. Nevolá sa Žigo. Čo je Žigmund? Žigo. Žigo sa za pár kilometrov ukludnil, lahol si a v podstate zvyšok cesty bol mierumilovný. Opäť sa nám začali naskytávať nádherné výhľady a pohľady. Avšak cesta bola dlhá a my sme pomaličky, ale isto začali prichádzať do krajiny, nad ktorou zapadá slnko. Keď som išiel cez Chrenovú, uvidel som krčmu novú. Pri tej krčme Žigo stál, tak som naňho zavolal. Hej, Žigo, a piť. Ak ti bude málo, tak ti pridám. Žiadna reakcia. Po ceste sme sa však museli zastaviť ešte na jednom slovenskom unikáte. Áno, presne tak, jedná sa o Chramošský viadukt, ale skôr známy pod pojmom viadukt v Telgárte, čo je jeden z najkrajších mostov a najstarších a najvýznamnejších v celom Slovensku a vedel by som o ňom kecať veľmi dlho. Ale to je skôr na samostatné video. Nad krásami našej malej krajiny niekedy len otváram ústa. Aj po tak dlhom čase ma tu vždy niečo prekvapí. Občas táto krajina vyzerá ako z nejakých filmov. Je to naozaj neuveriteľné. Po pár hodinách na cestách
začalo zapadať slnko. Aj tieto výhľady stáli skutočne za to. Boli skrátka unikátne a naozaj krásne. Bola už skoro úplná tma, keď sme dorazili na farmu, ktorá bude Žigovým novým domovom. Moc sa mu do nového domu nechcelo, ale ja som ho presvedčil. Povedal som mu, že ho tam čaká strašne veľa pekných a žiaducich kozičiek, takže sa nechal obmekčiť a nakoniec išiel. No, zatajil som mu neuveriteľne veľa otravných kozliatok a pár agresívnych kôz, ktoré ho budú byť. No, on si zvykne. Chvíľku som sa pohral s malými otravnými kozliatkami a potom sme museli vyraziť. Pretože toto ešte nie je konečná. Musel som ísť totižto späť na horáreň. To už však bola hlboká tma. V tento deň som dokonca nestihol ani len stream. Katastrofa. Nemám teraz. Nemám. Dáme počuť. Dorazil som až okolo 10:00, kedy som mal energiu už iba na jediné. Urobiť oheň, čajík, najesť sa a ísť pomaličky spať. Medzi tým, ako mi zovrela voda na čaj, tak som ešte pozatváral okenice a urobil som takú tú potrebnú údržbu. Samozrejme kontrola kozičiek, ktoré deň zvládli zrejme iba leňošením. Nič zlé nevyviedli, čo je obdivuhodné. Donesol som dovnútra ešte jednu várku dreva a akčný výletový deň, pri ktorom sme urobili pekných pár stoviek kilometrov, dopadol relatívne úspešne. A ak chcete vedieť detaily, ktoré som nemohol na video spomenúť, ale spomenul som ich na streame, rozhodne sa na ňo utekajte pozrieť. Ak sa vám tento typ videí páčil, ktorý občas sa tu objaví, pretože prečo nie, chcem, rozhodne ho podporte. Lajkom, odberom, pekným komentárom alebo zdieľaním. Ja vám za každú podporu ďakujem. Ak chcete byť tomuto projektu naozaj blízko a podporiť ma aj inak, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Je to skoro úplne zadarmo a mne to neuveriteľne pomôže. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.